Keď sa to otvorí, to vylejete, vypúte. Čo robíte? Pomoc. Ale keď to nejde, vyskúšaj to vyšrobovať trocha. Ja som to vedela. Môže? Nie? Čo robíš? Čo to nejde? Babi, jedzte na to, budeme smanné. To takto nemôžem vrátiť do vany. Smaženie. Tvoja matka tak zabije. Do Boha, daj tam voľaký návod, není to na... No, už to ide. Ale čo? Čo ide? Hovno ide. Daj, ja to vyskúšam. Velice, ona víno nelúbite a idete ho velice slopať a otvárať. Tahaj. No. To vyjde na seba. To je na zem, no. Idem do Dujcovi otvoriť, dobre? A to ako nechce. Čo ti žíbe? Idem ešte natáčaj a keď dojdem, tak to dotvorím. Ideš. Otvorené. Ja sa stavím. Daj sem tu stavíme. Poď sem. Môžeš zase za ním. A zúbek venku. Utri to. Dávaj, dávaj to. On mi to zase zavrel nápoky, debil. Dávaj. No utri to. A keď dojdú vaši, keď to na nikto není, či oni To sú není doma? slíz. To je... To je slína. Lebo to bolo z tých záverek, keď to on sem dal na... Nevyprávaj. Mne to ide otvoriť, ja? Hej, neťahaj mi to tak, že som... No, však to vyleješ na mňa. To čo robíš? Čo je? To je? No. Jo. Babi, keď sme sami doma, tak sme v píši.